Myslím si, že niektorí ste už čítali buď to na nejakých sociálnych sieťach, že mikroplasty sa k nám dostávajú buď to z nejakých tých plastových prkénok, keď si pripravujete potravu, dostávate ich z rýb, ktoré jete a podobne. Taktiež vám možno napadla otázka, že prečo tá vedecká komunita rieši tie mikroplasty. A teda ako môžeme vidieť na tomto slajde, tak tým, že sa dostáva do toho ľudského tela, napríklad môžu sa kľudne dostať aj cez to jedlo, alebo taktiež sa môžu tie mikroplasty dostať vdychnutím, lebo tým, že sú to mikroplasty, tak máme všade okolo seba, taktiež môžu sa dostať aj z oblečenia, čiže môžeme ich príjmať rôznymi spôsobmi a následne potom, ako sa dostanú do našho tela, tak môžu spôsobovať nežiaduce reakcie, keďže je to vlastne exogénny materiál, takže nie je to niečo, čo telo príjme a to môže spôsobovať rôzne choroby, ktoré vlastne to štúdium toho dopadu na to ľudské telo ešte, musím povedať, celkom neznáma, ale vedci teraz momentálne myslím si, že všetci veľmi pracujú na tom, aby sme zistili, že čo tieto mikroplasty nám robia. A teda, keď sa dostanem k tomu, ako teda tie mikroplasty detekujeme, ako teda zistujeme, že či sú v tom ľudskom tele, alebo teda či sú v nejakých tých častiach ľudského tela, tak sú tradičné metódy, ktoré sú teda napríklad teda spektroskopia, alebo taktiež aj mikroskopia. Tieto metódy sú veľmi efektívne, ale bohužiaľ ich veľmi nežiaduca vec je práve príprava vzorku, kedy vlastne tú vzorku, keby napríklad hovoríme teraz o rybách, tak tú rybu si musím rozpustiť, prefiltrovať to dané tkanivo, až tedy vlastne môžem skúmať prítomnosť tých mikroplastov. A čo sa vlastne deje počas tohto procesu. Môže sa teda diať nejaká teda tá kontaminácia, môžeme taktiež strácať tie mikroplasty. Počas toho procesu sa môže diať to, že tie mikroplasty sú rozpustené počas toho, ako sa rozpúšťa aj to samotné tkanivo. Každopádne, ako som vravela, metódy sú veľmi efektívne a sú často spomínané v publikáciách. Mohli ste vidieť, že sa teda mikroplasty našli v rôznych tkanivách, buď to v mozgu, alebo aj v krvi. Tým sa vlastne dostávam nejako k svojej otázke na vás. A teda otázka znie, že mikroplasty o veľkostiach desiatok až stoviek mikrometrov boli nájdené v ľudskej placente, krvi a mozgu a ich prítomnosť týchto tkanivách vyvoláva nasledovnú otázku. Ako sa tam teda mohli dostať? Tomu sa vrátim za chvíľku, keď si teda predstavíme to využitie toho mikrocetečka. A keď sa teda presuniem naspäť k prezentácii, tak spomínala som, že predošle teda tie metódy fungujú efektívne, ale čo je problém, je teda to rozpúšťanie toho tkaniva. Kedy vlastne pri tom rozpúšťaní my strácame tú 3D informáciu a teda nejaká tá idea bola zachovať si tú 3D informáciu preto, aby sme vedeli detekovať, kde tie mikroplasty, ak teda v tom organizme sú, tak kde sa nachádzajú, lebo to môže byť napríklad pre tých vedcov veľmi dôležitá správa. Hej, napríklad si povedať, že v ktorom časti toho čreva sa nachádzajú, alebo ak sa tam nachádzajú, akom množstve, alebo či sa zhlukujú. A toto tie klasické metódy nám schopné povedať nie sú, pretože strácame tú priestorovú informáciu. Čiže do hry vkročilo mikrocetečko, ktorému sa venujeme u nás v laboratóriu a je to teda technológia, ktorú vám následne potom ešte ku koncu ukážem vo videu. Ale môžete si to predstaviť ako klasické CT, čiže získavame 3D informáciu a taktiež získavame pohľad do vnútorných častí daného vzorku. A teda náš nejaký postup pri tej detekcii mikroplastov a prečo vlastne používame to CT, čiže keď sa vrátime, pozrieme sa na prezentáciu, tak môžeme vlastne vidieť pekne, čo nám to CT vie priniesť. Jak som vravela, vieme vizualizovať vnútorné orgány a ak sú teda prítomné mikroplasty, vieme ich vidieť, vieme ich vlastne určiť ich nejakú lokalizáciu a taktiež ich môžeme morfologicky nejako analyzovať, čo sa týka nejakého diametru alebo podobne. Sme v 3D, takže tie možnosti sú, by som povedala, až nekonečné. Ten postup prípravy, kebyže vám to nejako mám v krátkosti povedať, aj pre niekoho, kto CT až tak nerozumie, tak ide o to, že všetko je to strašne na začiatku, ten náš výskum, takže na to, aby sme boli schopní povedať, že či mikro-CT je vhodná metóda, tak musíme
chceme tie mikroplasty do tých rybiek dať teda manuálne alebo teda nejako ich tam vpraviť. Čiže používa sa teda napríklad teda gavážovanie a následne potom, ako tie mikroplasty máme v tej rybke vložené, tak už postupne môžeme ísť na to mikrocetečko. Hej, čiže preskakujeme ten krok toho rozpúšťania a filtrácie tkaniva. Ideme rovno sledovať rybku. Každopádne, ak poznáte CT, tak viete, že CT zobrazuje tvrdé tkaniva. Čiže tie mäkké tkaniva, ak by sme chceli vidieť napríklad to črevo, hej, že tam, kde tie mikroplasty sa nachádzajú v tom čreve, tak to nevieme bez toho, aby sme sa teda dostali k tomu zvýrazneniu toho mäkkého tkaniva. A na to sa teda používa tzv. Staining, alebo teda farbenie. Využíva sa na to ťažké prvky, väčšinou teda jód, a ten nám pomáha zvýrazniť to mäkké tkanivo, ale taktiež nám vlastne zvýrazňuje aj tie samotné plasty, ktoré sú v tých rybách. Pretože, ako vieme, tak mikroplasty majú veľmi nízku denzitu a mikrocetečko funguje na základe denzity. Hej, čím máte vyššiu denzitu, tak tým lepšie vidíte jednotlivé štruktúry. A tým, že vlastne prinesieme informáciu pomocou stainingu, nielen zvýrazňujeme mäkké tkanivo, ale taktiež vlastne zvýrazňujeme ten kontrast tých častíc voči tomu mäkkému tkanivu. A keď sa teda dostávame k tomu, že aké výsledky dostávame z mikrocetečka, tak ak sa pozriete na obraz, tak môžete vidieť, že tam je nejaký krúžok a v ňom sú rôzne bodky. A práve tie bodky, tie čierne tečky, tak to sú vlastne naše pridané mikroplasty. Využívali sme sféry polyetylénu a bolo to preto, lebo ako som vlastne spomínala, chceme overiť funkčnosť toho mikrocetečka. Chceme vedieť, že či to funguje. Stále sme na začiatku. Čiže museli sme mať niečo, čo vieme, že tam je, ako to vyzerá, aké to je veľké a ako sa to bude správať. Čiže keď si prejdeme tie jednotlivé mikrocet dáta, tak môžete vidieť, že ako prechádzame telom tej rybičky, je to vlastne fokusované na tie črevá iba, tak tie mikroplasty pekne sú viditeľné v tom čreve, čiže zase vlastne sa vracam k tomu, že sú to teda tie čierne tečky. A následne tie tečky potom, ako sme ich videli, tak ich môžeme taktiež zobraziť teda zase v tom 3D, čiže to nám zase pomáha vedieť lokalizovať tie mikroplasty, vedieť detekovať ich veľkosť a zase nám to prináša ten 3D obraz. Hej, zase musím zdôrazniť, sme stále na nejakom začiatku nášho výskumu, takže preto používame sféry, preto vlastne tie mikroplasty dostávajú do toho tela tej rybky, takže ich vlastne tam kvázi pipetujeme, ale vlastne po našich nejakých tých začiatočných meraniach alebo prvotných meraniach sa nám ukázalo, že mikrocetečko teda funguje a tie mikroplasty sú viditeľné. Keď sa dostanem teda na nejaké využitie toho mikrocetečka, tak vieme, že to mikrocetečko teda funguje, ale musíme poznať tie mikroplasty a musíme vedieť, aký typ, aký tvar a akú veľkosť sme teda dali do tých rybiek. Prichádza tá otázka, že na čo je to teda dobre využiť. A teda, ako môžeme využiť túto našu nejakú metodológiu? Môžeme to teda využiť na sledovanie mikroplastov, potom ako ich tá rybička zje a môžeme teda na základe toho povedať, kde a či vôbec sa tie mikroplasty usadzujú v tom čreve. Lebo taktiež je otázne, že či potom ako tá rybka zje tie mikroplasty sa niekde usadia alebo sú vylúčené aj so zbytkom nejakej potravy. Čiže to je naša aplikácia, ktorej sa momentálne venujeme. A keby som to teda mala nejako zhrnúť, tak zase by som nejako zdôraznila to, že sme na začiatku toho využívania mikrocet v oblasti mikroplastov. Vieme teda detekovať mikroplasty do 30 mikrometrov, ide o sféry polyetylénu a používame na to teda zebrafish, alebo teda Daniel Rerio. Vieme teda povedať, v akých častiach tráviaceho traktu sa tie mikroplasty nachádzajú. A teda, ja by som sa teda vrátila nejako k tej mojej otázke na začiatku. A to išlo o to, že máme teda mozog, tam bolo nájdené, myslím si, že až 1% celkového objemu mozgu tvorili mikroplasty, bola štúdia. A taktiež boli aj v krvi, ale tieto mikroplasty boli vo veľkých veľkostiach. A teda keď sa dostaneme k nejakým tým odpoveďom. Každopádne ono ide o to, že tie veľké mikroplasty, ktoré majú až desiatky mikrometrov, nevedia prechádzať cez bunkovú stenu. Čiže keď ten človek napríklad zje tie mikroplasty, dostanú sa do žalúdku, tak je málo pravdepodobné, že mikroplast o také veľkosti sa dostane cez buniečnú bariéru a bude putovať krvou alebo prípadne sa dostane až do mozgu. Čiže to je zase niečo, čo si treba uvedomiť pri tých štúdiách, ktoré momentálne vychádzajú a na to
treba klásť aj dôraz aj v tom mikroplastovom výskume, že je veľa štúdií, ktoré hovoria, detekovali sme mikroplasty v mozgu. Áno, ale detekovali sa mikroplasty okolo 100 mikrometrov, čo je nereálne, keďže nejaká fagocytóza alebo teda buničný prechod môže byť umožnený mikroplastom pod 1 mikrometer alebo okolo 1 mikrometra. Čiže správna odpoveď tu bola C, keďže nie je to možné, aby tieto veľkosti tam sa nachádzali, tak išlo pravdepodobne o kontamináciu vzorku. A taktiež vlastne tu pri týchto štúdiách treba zdôrazniť to, že treba používať veľa kontrol, treba si dávať pozor na kontamináciu. A tu vlastne prichádza CT, ktoré, ako ste mohli vidieť, tak tá príprava je jednoduchá a veľmi priamočiara a tak znižujeme to riziko tej kontaminácie. A teraz sa dostávame k videu, ako teda pripravujeme naše vzorky. Ja tú rybku aj mám tu pred sebou a teda rybku potom, ako bola stejnovaná, tak dávame do agarózy, pričom ju potrebujeme, aby bola nevysušená a následne vlastne ideme na samotné mikro-CT, ktoré môžete teraz vidieť. Toto je vlastne zdroj rentgenového žiarenia a na druhej strane je detektor. A my vlastne potrebujeme našu vzorku, našu rybku v agaróze postaviť tesne pred zdroj rentgenového žiarenia a následne vlastne zapíname meranie. A čo sa vlastne deje v tomto našom prístroji? Ide o to, že ako ide rentgenové žiarenie cez tú rybku, signál alebo teda útlom sa zachytáva na detektore na druhej strane a vlastne my túto rybku točíme. Hej, to je vlastne rozdiel oproti klinickému CT, ktoré sa točí okolo vás. Tu sa točí naša rybka a vlastne postupne ako ju točíme, tak získavame informácie o útlme. To môžete vidieť vlastne aj tu. Ako sa vlastne získavajú postupne jednotlivé snímky z rôznych uhlov. Taktiež tam tie malé tečky čierne, čo vidíte, tak to sú už naše mikroplasty. Čiže už len na nejakých projekčných dátach vieme povedať, že či rybka má nejaké mikroplasty, ale zasa musím zdôrazniť, že ide o mikroplasty na 30 mikrometrov.